Kniha proroka Habakuka. Habakuk žil v posledných desaťročiach Izraelského južného kráľovstva, v časoch bezprávia a modlárstva. Videl, ako vzrastá babylonská hrozba, čo pre nikoho nebola dobrá správa. Avšak Habakuk, na rozdiel od ostatných prorokov, Izrael neobviňuje. Ani sa ľuďom neprihovára v Božom mene. Všetky jeho slová sú adresované Bohu osobne. Kniha hovorí o Habakukovom osobnom boji, jeho ceste za snahou uveriť, že Boh je dobrý, aj keď je vo svete veľa zla a nešťastia. Habakukové slová sú vlastne žalospevmi, ktoré sú podobné tým v knihe Žalmov. Autor žaluje a upozorňuje Boha na utrpenie a nespravodlivosť vo svete, pričom žiada, aby s tým Boh niečo urobil. Táto žalospevná forma je vlastne kľúčom k pochopeniu koncepcie a posolstva tejto krátkej knihy. Prvá a druhá kapitola sú vlastne Habakukovou debatou s Bohom. Prorok vyslovuje dve sťažnosti, na ktoré Boh dáva dve odpovede. Najprv žaluje, že život v Izraeli sa stal strašným. Ľudia nedodržiavajú Tóru, čo vedie k násiliu a bezpráviu. A skazení izraelskí vodcovia to všetko tolerujú. Habakuk volá k Bohu, aby niečo urobil, lenže nič sa nemení. A zrazu Boh odpovedá. Hovorí, že dobre vie o skazenosti svojho ľudu, Izraela. Na vykonanie spravodlivosti povolá babylonské armády. Podobne ako v Michášovom a Izaiášovom posolstve Boh hovorí, že ako trest za bezprávie a zlo vyšle proti Izraelu túto hrozivú ríšu. Habakuk má však s touto odpoveďou problém a preto prináša svoju druhú sťažnosť. Hovorí, že Babylon je ešte horší než Izrael, je skazenejší, násilnejší, zbožtili svoju vojenskú moc. K ľuďom sa správajú ako k zvieratám, chytajú ich do siete ako ryby. Ničia národy aj rôzne skupiny ľudí, aby si budovali svoju ríšu. Habakuk sa teda pýta, ako môže svätý, dobrotivý Boh používať takéto skazené národy ako nástroje dejín. Žiada vysvetlenie. Sám seba opisuje ako strážcu na hradbách, ktorý čaká na Božiu odpoveď. Napokon sa jej dočká. Boh povie Habakukovi, aby zreteľne zapísal na tabule to, čo videl a počul. Toto videnie ukazuje na ustanovený čas budúcnosti, ktorý pomaly, ale predsa nastane. Boh hovorí, že spravodlivý bude žiť zo svojej viery s nádejou, že toto videnie sa naplní. Čo je teda to Božie zasľúbenie, ktoré má Habakuk zapísať? Je ním správa, že Boh zničí Babylon. Hovorí, že násilie a útlak, ku ktorému sa národy uchyľujú, vedie k nekončiacemu kolobehu pomsty. Tento kolobeh je Božím nástrojom, ktorý privodí národom zostup a pád. Skutočnosť, že Božím nástrojom môže byť niekedy aj skazený národ ako Babylon, však neznamená, že Boh jeho činy schvaľuje. Všetky národy sa pred Bohom a jeho spravodlivosťou budú musieť zodpovedať. Babylon padne spolu s ďalšími národmi, ktoré sa správajú podobne. Božie zasľúbenie sa potom rozvíja 5 beda, ktoré opisujú rôzny útlak a bezprávie, ktorých sa národy ako Babylon dopúšťajú. Prvé dve hovoria o falošných praktikách zámožných, ktorí svoje bohatstvo nadobúdajú nečestne tým, že od chudobných vyberajú nehorázne úroky, aby ich udržali v dlhoch. Tretie beda kritizuje otrockú prácu, správanie sa k ľuďom ako k zvieratám a vyhrážanie sa násilím, ak nie je dodržaná kvóta. Štvrté beda hovorí o alkoholizme nezodpovedných vodcov. Kým ľudia pod vládou zlých vodcov trpia, tí sa zabávajú a rozhadzujú peniaze na sex a chľast. Posledné beda odhaľuje modlárstvo ako hnaciu silu týchto národov. Peniaze, moc a ochranu pred nepriateľmi povýšili na božstvá, ktorým sľubujú bezbrehú vernosť. Ľudia sa tak stávajú otrokmi svojich ríš. Babylon samozrejme nie je jediný národ, ktorý sa takto správa, ale presne o to ide. Vzhľadom na ľudskú povahu sa väčšina národov postupne stáva Babylonom. Takto sa Božia odpoveď Habakukovi stáva odpoveďou všetkým neskorším generáciám a všetkým, ktorým vládnu iné a nové Babylony. Ostáva tu však otázka. Dovolí Boh, aby tento kolobeh vzostupu a pádu takýchto Babylonov trval navždy? Pozrime sa na 3. kapitolu. Dozvedáme sa, že je to Habakuková modlitba. Začína sa prosbou, aby Boh skazené národy zničil aj v súčasnosti tak, ako to urobil v minulosti. To, čo nasleduje, sú starodávne verše. Najprv opisujú zjavenie Boha, ktoré je mocné a hrozivé. Veľmi sa podobajú úvodným veršom Michášovi a Náhumovi a zjaveniu Boha na vrchu Sinaj v knihe Exodus. Oblak, oheň a zemetrasenie. Keď sa Stvoriteľ ukáže, aby konfrontoval ľudské zlo, každý spozornie. Habakuk ďalej opisuje túto porážku zla v budúcnosti ako nastávajúci exodus. Habakuk hovorí, že podobne ako Boh prišiel v boji proti faraónovi ako bojovník a rozdelil more, bude dom svojvoľného súdiť znova. Faraón sa tu podobne ako Babylon stáva archetypom násilného ľudstva. Zároveň sa však dozvedáme, že keď Boh čelí zlu, zachráni aj svoj ľud a svojho pomazaného. Je to odkaz na kráľa z Dávidovho pokolenia.
V týchto veršoch sa teda príbeh exodu stáva predobrazom iného exodu, ktorý Boh vykoná v budúcnosti. Opäť porazí zlo a skolí faraónov a Babylony tohto sveta. Prinesie spravodlivosť pre všetkých a zachráni utláčaných a nevinných. Práve táto nádej umožňuje Habakukovi, aby svoju knihu ukončil nádejným chválospevom. Aj keď sa svet trápi s nedostatkom jedla, suchom, vojnou alebo čímkoľvek, on si zvolí dôveru a radosť v zmluvných Božích zasľúbeniach. Habakuk teda na konci svojej knihy dáva jasný príklad toho, ako spravodlivý žije zo svojej viery. Uznáva, že svet a naše životy môžu byť temné a chaotické, no vyzýva nás na cestu viery a dôvery v to, že Boh miluje tento svet viac ako my a jedného dňa sa vysporiada s jeho skazenosťou. A o tom je kniha proroka Habakuka.